expozíciu Audi som našiel pomerne rýchlo. Tu v Detroite majú európske prémiové značky podstatne menšie výstavné plochy než na starom kontinente. A to aj napriek tomu, že Audi oslavuje tento rok 5. predajný rekord v rade za sebou. Mimochodom, na týchto točiacich podstavcoch si už o chvíľu doslova odkrúti svetovú premiéru nové Audi Q7. Chvíľa, na ktorú sme čakali, je tu. Novorodenec z Bratislavy dorazil do Detroitu. Priatelia, predstavuje vám druhú revolučnú generáciu Audi Q7. Modelu, ktorý sa chce zaradiť na špicu vo svojom segmente vo viacerých oblastiach. Dynamike jazdy, ekonomike prevádzky, technológiách použitých na palube a v asistenčných systémoch. Všetky novinky na Q7 nestihneme pomenovať a obsiahnuť hneď v prvej relácii. S týmto modelom sa určite počas roka ešte niekoľkokrát stretneme. Začníme ale tými najdôležitejšími zmenami. Tou najväčšou je redukčná dieta. Auto je ľahšie až o 325 kg. Napríklad platforma, na ktorej auto stojí, je ľahšia o 100 kg v porovnaní s predchodcom. Karoséria zhodila až 70 kg, z čoho len 24 kg pripadlo na bočné dvere, predné aj zadné, ktoré sú kompletne z hliníka. Z hliníka je tiež predná kapota, predné blatníky a veko batožinového priestoru. Dizajn novinky bol veľmi diskutovanou témou nielen na internete po zverejnení prvých snímok, ale aj vnútri značky. Dizajn auta sa podľa nemeckého magazínu Focus prerábal až dvakrát. Najprv sa šéfom zdal veľmi agresívny, potom zase veľmi nudný. Hoci ani mne tvar karosérie veľmi podľa snímok nesadol, naživo auto vyzerá podstatne lepšie. Charakteristickým znakom novej Q7 je nová trojdimenzionálna maska chladiča. Čo sa týka svetelnej techniky, štandardom budú Bixenony, potom budú LEDky, no a samozrejme vrcholom sú LED svetla Matrix. Ak čakáte, že nová Q7 je opäť väčšia ako predchodca, budete sklamaní, pretože kratšia je o 37 mm, užšia je o 15 mm a má o 10 mm kratší rázvor naprav. Novinka, napriek tomu, že je menšia, ponúka na dĺžku pre pasažierov v druhom rade o 21 mm viac, na hlavu o 23 mm viac a vpredu o 41 mm viac pre hlavy predných pasažierov. Ďalšia vec, veľmi dobre sa tu pracovalo s variabilitou. Zadná lavica pozostáva z troch samostatných sedadiel, stredné sedadlo je samozrejme užšie ako krajné dve, ale myslím si, že dostatočné aj pre dospelého pasažiera. Ten posed je podstatne lepší, podstatne komfortnejší. Sedí sa vyššie, mám tu more miesta na chodidla, na kolena. Fantázia. Sedadla druhého radu sa dajú posúvať v rozsahu 110 mm, čo je o 10 mm viac v porovnaní s predchodcom. Mimochodom, na všetkých piatich zadných sedadlách sú úchyty Isofix štandardne. Automatické vyklapanie veka batožinového priestoru bude patriť do štandardnej výbavy. V porovnaní s predchodcom je nakladacia hraná nižšie o 46 mm a podstatne lepší by mal byť priestor pre pasažierov v treťom rade. Predovšetkým na šírku o 20 mm a na výšku o 24. Za ďalšie, sedadla tretieho radu sa dajú krásne automaticky sklápať pomocou tlačidiel. Nádherné robotizované divadlo. Dokonca aj dve súčasne sa dajú dvíhať a sklápať. Paráda. S tretím radom sedadiel na palube má kufor objem 770 litrov, s vysunutými sedadlami 295 litrov a bez sedadiel 890, čo je až o 115 litrov viac v porovnaní s predchodcom. Do tretieho radu sedadiel sa nastupuje cez odklapateľné krajné sedadla v druhom rade, s ktorými sa mimochodom veľmi ľahko a dobre manipuluje, pretože sú podoprené hydraulickými ramenami. No a ďalší premyslený detail, tlačidlami sa dá tretí rad sklápať aj z priestoru druhého radu sedadiel.
Záruku dobrých jazdných vlastností v prípade Q7 má byť nielen znížená hmotnosť, ale tiež nový podvozok na prednej aj zadnej náprave, dokonca s 5-prvkovým zavesením. Všetky autá a všetky verzie budú štandardne vybavené pohonom Quattro a výrobca je hrdý aj na ďalšiu inováciu súvisiacu s Quattrom, a to je systém riadenia všetkých štyroch kolies. To znamená, že zadné kolesá sa môžu natáčať až do uhla 5 stupňov. Pri nízkych rýchlostiach protismere s prednými kolesami, aby sa s autom lepšie manevrovalo v meste, aby ľahšie zahynalo. Pri vyšších rýchlostiach súčasne s prednými kolesami, čo zase prospieva lepšej stabilite vo vysokých rýchlostiach. Zase nám po aute chodia špioni, tu pchajú foťáky do kolies, zlozia pod auto. Je doslova boj o Q7. Ešte vám ukážem jeden krásny detail. Mám rád, ak sú detaily prepracované, napríklad takáto meká lištička chrániaca izofixové kotvy, aby dospelých ľudí netlačili do chrbta. Nádherný detail. A ešte si musím naživo vyskúšať, ako sa v treťom rade reálne sedí. To som naozaj zvedavý. Ops. No. Ale keď sa posunie druhý rad sedadiel dopredu, mám tu doslova luxusné sedenie. Toto je super. Dva palce hore za tretí rad Audi. Klobúk dolu. Tu sa dá normálne prežiť aj dlhšia trasa. V ponuke motorov dostali definitívne stop 12 aj 8 válce. Na Slovensku bude Q7 v ponuke len so 6 válcami. Na úvod s jedným naftovým a jedným benzínovým. Neskôr pribudne aj slabšia 180 kW verzia naftového 3 litra. Zaujímavé a veľmi optimistické sú hlavne údaje spotreby týchto agregátov. V prípade naftového len 5,7 litra, v prípade benzínového 7,7 litra a prísľubom veľmi slušnej dynamiky sú tiež hodnoty zrýchlenia z 0 na 100 km za hodinu. V prípade naftového agregátu 6,3, pri benzínovom 6,1 sekundy. V budúcnosti sa bude Q7 ponúkať aj s naftovou plug-in hybridnou technikou, ktorá bude pozostávať z naftového 3 litra a elektromotora. Priemerná spotreba udávaná výrobcom je naozaj veľmi, veľmi nízka. Má hodnotu len 1,7 litra nafty na 100 km. To som zvedavý, či niekto niekedy dosiahne. Podstatnejšie je, že čisto na elektrický pohon táto hybridná verzia prejde až 56 km. O kokpite výrobca tvrdí, že sa snažil zmenšiť počet ovládacích prvkov tlačidiel a napriek tomu posilnil ergonómiu pracoviska vodiča. Tu ešte bude veľa toho, čo testovať, pretože môže mať vodič pred sebou virtuálny kokpit, známy z Audi TT. Prepracovaný je multimediálny MMI systém. Na výber budú dve verzie audio systému, oba s trojdimenzionálnym ozvučením, ktoré je schopné imitovať zvuk prostredia, v ktorom nahrávka vznikala, či už koncertnú sálu, klasický rockový klub alebo nahrávacie štúdio. Základný audiosystém bude Bose a samozrejme tá nadstavba bude známy Bang & Olufsen až s 23 reproduktormi. Takže veľmi sa teším, keď si toto auto vyskúšam už naživo. Interiér vyzerá veľmi dobre prepracovane. Výduchy ventilácie boli podobne ako v Passate zapracované do obkladového materiálu. Na výber bude niekoľko verzií sedačiek pre predných pasažierov, od klasických komfortných až po športové a nastaviteľné v mnohých smeroch. Takže priplatiť sa dovnútra dá naozaj toho strašne veľa. Zoznam doplnkovej výbavy bude naozaj veľmi bohatý.